Čau, on je ako za Martinom, on je chcem dať výpoveď, ale hned, vieš, dneskaj. No lebo on je včera, keď mi volali ste ja agentúry, tak mi sobotu ráno on je odchádzame preč, vieš, to som išiel aj on je skôr preč. Dobre. Ale on Martin, by to nemôže písať, lebo že on je glóz je. No. No. Dobre. A on je čo mám ísť, nejako za on glosom? No jedine. No lebo Martin hovorí, že najprv to musí popísať on. No a že on by to odpíše, lebo že glóz je. Tak šilieky čo mám ísť, že? Ale že on glóz tam má, oni neskaj Talianov, že až po druhej ho oddil, že aby som prišiel. No tak mu to zanes o druhé je vybavené. S minérikom sa nemáš o čom. Keď tak a myslíš, že mi to glóz podpíše? Neviem. A keď by som bol, lebo ja idem ráno do doktorke, ja ešte idem ako na nejaké očkovanie, vieš, lebo ideme do iriska, vieš? No. A keby som si hneď vypýtal do doktorky papier, že nemôžem robiť tam, že sú tam oleje a že mi to vadí. To ti nebude platiť aj tak, to musí posúdiť podniková doktorka, nie nejaká, neviem jaká. Lebo ona ti môže napísať akurát, že ti vadia oleje alebo také niečo, ale ako ona ti nemôže povedať na prostredie nič, keď ho v živote nikdy nevidela. A keď vanny príde ma dáš mi od VAčka? Ja nie, pán majster. No, tak idem hned, nie? No? No, tak teda tak príde ma, dneska, zajtra a nech mi napíše výpoveď, prosím ťa, lebo však ja sa tam ešte dneska dneska už nie, lebo hovorí, idem ráno do toho, Trenčína hneď ráno, o 6, lebo na 7 tam musím byť. A keď pôjdeme z Trenčína, tak ja hneď sa ustavím tu. A ja sa potom dohodnem s nima. No lebo dneska neprídem, zajtra tiež nech mi dá DHčka aj. No. Ale vezmu to na 100%. Dobre. Nech mi dáčko dneskaj, aj na zajtra. A zajtra tam príde na tým pre papiere už. Dobre. Aj? No. Ahoj, Duško. Čau.